Tento program dnes na vašu obrazovku prináša firma Lubox. Patnáct. Správně, 15krát, je to neuvěřitelné, už 15krát se na vaše magické oko dostala naša velká mega show. Wow. Level majstrov. No takže já zdravím všetkých maniakov, počítačových šialencov, drvičov a všetky elektronické bytosti. A já zase zdravím všetkých našich priaznivcov, aj odporcov. Hlavně tých, ktorí nám nedržia palce, ale tí nám, čo nám držia palce v našej súťaži. No a čo nám dnešné 15. vydanie jubilejné prinesie? No tak počúvajte, v deme to bude Hunter Hunted a potom počúvajte, prečetovského Discordu máme niečo pre vás pripravené. Viete, čo to je? Nie. To je tá superbomba, už druhé vydanie. Počuli ste? Počuli to? A neviem, či to počuli, ja som to počula určite, ale čo máme v zákyse, to vám poviem nahlas, aby ste si boli vedomi toho, že to bude už takmer klasická hra Jagged Alliance. Presne tak, Jagged Alliance bude v zákyse a ešte raz opakujem, ste vy nepočuli, prečetovského Discworld je tá veľká druhé vydanie bomby, ktoré vy tu uvidíte. No a okrem toho, môže mi to povedať, prosím ťa pekne? Prosím vás veľmi pekne, hlavne dôležité bude, že tu týmto chmatu vám to ukážem. Vidíte to? To je aký chmat? To je ten chmat, ktorý vám ukazuje, že tu sa bude hrať. No a keď sa pozriete do našej dvorany slávy, tak tam neuvidíte nič iné ako to, že Gregy sa už svojím skóre začína doťahovať na kepa. Veru, doťahuje. Ale kým sa na neho dotiahne, vy choďte túto nedeľu, prosím vás pekne, do velotéky. Pozrite sa na obrazovku, vidíte to, tu dole to beží, do velotéka bude kde? Hoteli Kiev o 10. Tu v Bratislave. No a vy ostatní, ktorí ešte máte nervy neustále vytáčať naše čísla, dovolávať sa sem k nám, volajte na číslo 07523 0553, dovolajte sa, vytiahnite si divokú kartu a máte možnosť dostať sa sem ku nám do štúdia a vyzvať majstra Gregyho na súboj. No. Vyzvite ho na súboj, viete čo, možno sa vám to podarí, že sa sem dostanete, ja vám síce budem držať palce, ale viete čo, nič vám to nepomôže, pretože na Gregyho nikto z vás doma nemá ani toľko to šudlí. No a kto sú hráči dnešného 15. jubilejného kola, tak prvým gamerom, ktorý sem chádza, je prvý neohrozený bojovník, ktorý túži zhodiť majstra Gregyho z trónu, je Miroslav Bálič. Balú! Rád nosí prezývku Balú. Bodkované trenírky a potápacký oblek číslo 32. Vyhlasuje, že sa nebojí ničoho, ani zasadnúť na trón majstra. No a kto je druhým? Druhou je obrovská drvička Silvia. Druhá, ktorá vchádza do arény, je Sisa, ktorej obecné meno znie Silvia Ležáková. Silvia! S obľubou sa venuje logistickým meditáciám, zimnému spánku a konzumácii pukancov. Jej heslo je Gregy? Pustite ma na neho. Wow. No a tretím hráčom, ktorý si to chce rozdať s našim majstrom, je Brett. Ostatný bohatier je Ivan Bražina, známy predovšetkým ako Brett. Nadovšetko miluje dobrú hudbu. S obľubou si dáva Stinga, Tublatanku a Bacha. Hovorí si, Bacha si dám aj teraz. Ty, počúvaj, to je to fantastické, to je neuveriteľné. Počúvaj, je tu ženská. Normálne bude hrať baba. Ja som z toho hotový. Myslíš, že porazí Gregyho? Samozrejme, ale to, či sa dostane až ku Gregymu, teda keď sa už dostane ku Gregymu, tak ho samozrejme porazí. Ale či sa k nemu dostane, tak to uvidíme v ďalších kolách. Prvé kolo! Úpida! A v prvom kole nehráme nič iné ako legendárny jazz Jack Rabbit. Takže v prvom kole prvý hráč. Balu, si pripravený? Som. Balu je pripravený, potom vám povieme, skadiaľ Balu je, ale teraz ho odštartujeme. Ready, Freddy, go! A pál. No a Balov zajaček prieli absolútnou rýchlosťou, ako keby sa chcel dotreliť až do druhého levelu počas tejto jedinej minúty, ktorú majú hráči na to, aby nahrali čo najviac bodov. Prezradím na Baluho, že sedí na vankúšiku. Lebo ho není vidno. Nevadí, ale je to hráč veľkého formátu.
absolutně bleskový, rychlý. To se tak hovorí, že malý hráč velkého formátu, že? Malého nikdy nie je dost. Aha. To poznáš? Tak to jsem v životě ještě nepočula. Vidíš to? Veľa vecí. Počuj, ale čo hovoríš na tú babu? Vyhrá? No já by som predpokladala, že keď prejde týmto zajačikom, čo mi sama spomínala, že nie je jej najobľúbenejšia hra, tak určite Gregy ho porazí. Poď sa, Bálu tam aj mrkvičku, papa. Wow, a čo sa podarilo Bálovi, to sa tu zatiaľ podarilo iba Radovi Radičovi zajačikovi, že sa dostal počas tej jednej minúty. No poď, šlap, okamžite nahral absolútne skôr. Šlap. A máš ešte stále čas. 2, 3, 4, 5. Stop, no ty si počúvaj, ty si nejaký namakaný. To je tvoja obľúbená hra, že? Nie. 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 A čo je tvoja obľúbená hra? Lietadla. Lietadla? No, prepač potom. A povedz ešte, čo máš s lietadlami? Čo ich? Modé? Modelujem. A schadial si z dúb? Z dubnice nad váhom. A sedíš na čom? Na van? Kúši. Perfektne. Pripravený je na to táta. Povedz ešte, koľka tak si? Tretia. A bojíš za tu niekoho? Nie. Gregy, mu to nám dáš? Áno. Yeah, takže no, zatiaľ, kým sa Gregy trasie, trošku zjemníme trochu, pretože sme pri dáme. Ahoj, si sa. Srdečne vítame prvú ženu v tomto kokpite. Hmm. Ahoj, počúvaj, čo si myslíš o tento osáčikovom behu? Nie to nič moc. Dobre, poďme na to, potom sa porozprávame. Si sa ready, Freddy, go. No, si sa, ukáž sa. Ukáž sa, si sa, ukáž. Erik, dobre, nechaj, nech sa sústredí. Čo, nerypem, ja držím palce. Tak... Môžem povedať, že dievča sme tu ešte nemali. A píšete nám, píšete. Chcela by som hrať, volám sa Ilona. Sa zasekla, povedz. Volám sa Ildiko, tiež by som chcela hrať. Ako hráte vy dve, dobre to? Zatiaľ vám to ide? Ticho. Počuj, Balu, dobre sa ti hrá s babami? Drž kód a skočí. Strelať. Super. Zajaček tam skáče. Tam pozor, tu máš politnačky za stolík. Ale všimnite si, ako má vlastne taktiku. Hore a dole chodí. Teraz pôjde dole. Vidíte, teraz pôjde hore, teraz zase dole. Poradíme, vyskoč. No a teraz vyskoč tam ďalej. Len si nebuchni hlavu. No vyskoč. 2, 3, 4, stop! Stop. Takže to je iba 2910, to je málo. Čo je, nejaká tréma? No. Povedz, ty si koľká tačka? Osmačka. A čo robíš okrem toho, že hráš počítačové hry, povedz? Hrám hádzanu. Hádzanu hráš, športovkyňa. A kam ideš študovať? Na športové gymnázium. Na športové gymnázium? Držíte niekto doma palce? Áno. Pozerá celá trieda? No. A kto? Super, tak im zákyvujem, môžem zákyvujem. Zákyvujem, dám túto do kamery. Čaute. Čaute všetci doma. Silvia je zatiaľ perfektná, už len v tom, že sa dostala medzi takýchto dvoch borcov, ako je Balu a Bred. No my sa pomaličky presunieme k Bredovi. Čau, Bred. Čauko. Bred, no. To si tu meditoval teraz takto? Koncentroval sa. Dobre. Dobre, takže si pripravený? Hej. Ready, Freddy, go! Cisa, ty máš rada polievku z korytačiek? Nie. Ani ja. A mrkvovú? Cisa, čo myslíš, kto vyhrá? Neviem. Hm? A Balu, ty čo myslíš, kto vyhrá? Ja? Samozrejme, no, tak to iný. Predovi dajte pokoj, pretože veľmi dobre zbiera zatiaľ energiu. Počas generálky sa najviac darilo Cisa. Ale teraz má nejakú trému. No to musíme teda prezrieť, že počas generálky si asi sa dostala až do finále. No, môžeš prezradiť. Môžem prezradiť? Môžeš. No a Gregy si myslel, že čo to je len generálka. Tak ho vybuchala. Deska. Nevybuchala. Ale vybuchala. Nechal sa poraziť. Nechal sa poraziť? Áno. Myslíš, že je taký gentleman? Je, pravda, že. Uvidíte vo finále, Gregy tam na... No, nebudete ani vidieť. Tak rýchle bude udierať. Dobre, počúvaj, Bred, ty chodíš jak zajac. Stop. No čo nového v Ružomberku, povedz? Nič. Ty si z Ružomberka, že? Hej. Koľka tak si? Siedmak. A ty si prišiel aj s celou rodinou? Nie, iba s dvoma. S dvoma? A kto je tam? Kto tam je? Tam vzadu? No, bo, tam sú. Ahojte, kto to je? Oco a Ujo Peťo. No, Ujo Peťo, Oco držia palce. Tu je viacej rodinných príslušníkov. Dneska sa to nakopilo tu na. Držia všetci palce. Počúvaj, čo myslíš, ako dopadneš? Na druhé kolo by stačilo. A rád pozeráš Level Majstrov? No a. No a ja. Ale pozeráš? Keď sa dá. Povedz, no a? No a? A koľko vás je v Ružomberku, čo pozerajú Level Majstrov? Všetci.
Neviem, ja sa nepýtam, ja kúkam sám. Presne, no najlepšie. Ja tiež kúkam, ale u nás doma kúka taká malička, robí, že kúk, kúk, kúk. Dobre, takže ideme sa pozrieť na tabuľku, súhlasíš? Takže po tom kole tabuľka výsledkov je balú 10 540, sísa, nevidíme, odišlo, 2910 a bred 4710.